Keď som nastúpil v roku 2005 do tejto firmy, venovali sme sa prevažne enterprise content managementu. Postupne sme sa začali venovať aj iným témam, ktoré do našej firmy priniesli nové technológie, nový spôsob riadenia projektov a v konečnom dôsledku výrazne sme rozšírili náš tím. V súčasnosti projektov vystupujeme v roli systémového integrátora a väčšina našich riešení je postavená na technológii .NET a Java. Venujeme sa problematike portálových riešení, integračných platformiem, automatizovanej správy registratúry a elektronických formulárov. Orientujeme sa aj v problematike digitalizácie, automatizácie procesov a samozrejme implementujeme projekty biznis aplikácií presne ušité na mieru zákazníka, či už v sfére zdravotníctva, garmentu alebo v súkromnej sfére. Našou filozofiou je dodať zákazníkovi kvalitné dielo, tak aby sme splnili jeho očakávania a poskytli mu čo najväčší komfort. Myslím, že sa nám to aj naďalej darí plniť. A to aj v prípade, že občas musíme urobiť niečo nad rámec zmluvy. Pracujeme na rôznorodých projektoch so širokým spektrom technológií a preto každému, kto sa k nám pridá, vieme poskytnúť veľmi kvalitné zázemie, znalosti veľmi skúseného tímu, otvorenú komunikáciu, možnosť aj jeho vlastnú seberealizáciu a nesmieme zabudnúť na výborný kolektív a skvelú zábavu na firemných akciách.